Takže ja hneď na úvod začnem s takým vtipom, ktorý som slúbil chlapcom v posilovni, pretože dnes tu mám kondičného trénera. Jediný M-kový človek, ktorý si kupuje S-kové veci, je kondičný tréner Podbrezovej Jožko Janzi, ktorého takto premiérovo vítam v štúdiu. Ahoj. Ahoj, ahoj, ďakujem za pozvanie. Takže toto máme splnené, už sa ti ruky spotili, že čo to na teba budeme nachystané. Čakal som, že to vyťaneš až na záver, ale dal si to na úvod. Dobre. Nie, ja som to chcel z úvodu uvoľniť, pretože si tu prvýkrát a nie len si tu na tomto mieste prvýkrát, ale keď si vošiel sem do tohto štúdia, tak si sa pozrel, tri kamery. Do toho všetko, celý ten priestor, čiže je to taký trošku jemný stres, nie? Taký ľahký stres, hej, akože je to novinka pre mňa, samozrejme som za to rád, tiež to bude nová skúsenosť, takže je to fajn. Keď som tu mal chalanov, ktorí tu boli prvýkrát, tak tí mali aspoň nejakú takú skúsenosť, že niekde možno v 4. lige alebo niekde keď bol, že aspoň ho niekto vyspovedal, možno na mobil ho nahral. No. Ale ty si asi nemal ešte taký nejaký rozhovor s kamerou. S kamerou úplne nie, ale bol tam nejaký iPhone alebo niečo takéto, keď sa nahrávalo v Podbrezovej, naša mediálna manažérka, robili si tam nejaké rozhovory, takže o príprave väčšinou už zimná príprava. Rozhovor do novín som robil Podbrezovan, takže niečo také ako úvodné tam bolo, ale aj úplne pred kamerou to nebolo. A ja ťa ešte opravím, aby sme veľmi reklamu nešírili, to bol Android, to bol ten druhý telefón, ale to je jedno. Áno. No dobre, teba som si sem zobral ako kondičného trénera aj preto, lebo už chalani, ktorí v Podbrezovej za tých možno 7 rokov, neviem koľko presne sa tie kopačky robia, tak už sa tu vystriedali nejakí tí tvoji kondičáci. Vy ste v podstate jedna partia. Áno. Niektorí chalani sú v Banskej Bystrici, kade tade, na hokeji. Okay. Takže vy sa veľmi dobre poznáte. Ja takisto v tej vašej komunite som často sa vyskytujúci človečik. Ale ty už 2,5 roka pôsobíš pod Brezovej. Takže ja si myslím, že ty už dokonale to poznáš. Ty to poznáš v podstate lepšie ako tréner, pretože ty si tam ešte dlhšie ako momentálne súčasný hlavný tréner. Ačku som o pol roka dlhšie, no dá sa povedať, že o pol roka vtedy od zimy oni prišli od leta potom trénerskú hraví s asistentom Štefanom Markulíkom. Takže oni prišli od leta, ja som tam bol od zimy v podstate, zažil som tam trénera Radvaniho vtedy. A kto tam je najdlhšie? Nie je náhodou Tomáš Čechovič? Najdlhšie, mám taký pocit, áno, z realitečného tímu áno. Čiže... A ešte neviem, či Dalibor Bendík ešte náhodou tam nezačali nejako spolu, alebo ako to už si nepamätám túto históriu úplne. My by sme hlavne teba mohli predstaviť, lebo ty si tu prvýkrát, takže je to síce pekné, že niekto povie kondičný tréner, vidí chalan, že OK, nabuchaný je, že niečo asi zo pár želiez podvíhal. Dal som mikinu kvôli tomu. Ináč, presne ten úvod, ja si poviem, že prídeš sem v tvojom tradične S-kovom nejakom tričvočku, bicepsy budú vyliezať stade a ty si prídeš v mikine XL-kovej. L-kova. Takže to čo si mi spravil? To si mi úplne zrušil všetko. Naschval. Ale toto bola hneď prvá vec, lebo keď som sa s chalanmi rozprával v posilke, tak mi presne povedali, že toto musím na teba vyťahnuť. Je určite najväčší bicep v posilovni. To neviem, už to je na hrane, lebo sú tam viacerí takí už teraz. Ale že proste, že ako sa ty dokážeš napratať do tých eskových vecí? Tak čo ti poviem, no sedí mi to zatiaľ. Ešte ale... si to môžeš dovoliť. Áno, áno, áno. Ešte to neprevisa. Zatiaľ to tak vyrábajú, že mi to sedí, tak zatiaľ je to fajn. A toto bola vec, ktorú som ja vlastne z posilky vyťahol na teba, ale keď som to hovoril chalanom z Podbrezovej, tak oni sa začali smiať, že presne toto mu tam daj a ešte mu daj, že si píska, ale nikto mi to nevedel ukázať ako, lebo neviem, či nevedia tak pískať, alebo že je to taká tvoja špecialitka. To neviem, či nevedia, ale nastalo to, že som sa... Počas vysokej školy som sa to naučil, nejako tak už neviem teraz presne tú genézu toho, že kedy to nastalo, že už viem pískať, ale dlho som tak skúšal a pri, neviem, či pri písaní bakalárskej práce to tak nebolo, že akože vypískovanie také ne, sa to tak len podobalo a zrazu to bolo a teraz to toho chalani majú veľkú srandu, lebo niekedy, keď máme nejakú akciu alebo niečo, tak si tam aj zapískame, máme tam takúto parádu, no. Takže majú zo mňa srandu trošku. No takže tí, čo nás sledujú, tak už budú vedieť, že toto je ten, z tohto zniekade poznám, ten rozsvičuje stále hráčov, dokonca on ani do kabiny nechodí cez polčas, lebo zase rozsvičuje ďalších hráčov. Tak sa trošku predstav, že kto si, čo si, odkiaľ si prišiel a na ktorom športe rastú takéto bicaky? No tak ja som si tiež prešiel futbalom, ale len do takej dorasteneckej kategórie, druhá liga dorastenecká. A tiež ma to niečo naučilo a bavilo ma to hlavne, my máme takú, v rodine to máme, mám staršieho, mladšieho brata a všetci sme hrávali futbal. Aj za našu dedinu rodnú, Veľké Rovné, kde som v podstate od Žiliny dedinka, kde odkiaľ pochádzam. A
a kde to celé možno začalo, ale však nie je to o nejakej mojej možno dorasteneckej futbalovej kariére, ale to je možno taká moja nejaká história, čiže futbalom som si prešiel a potom som v podstate zo stavebnej strednej školy v Žiline priemyslovke som si povedal, že toto nie je úplne moja šálka kávy a chcel by som ísť niekde do nejakej športovej sféry a zrazu prišlo to, lebo ja som sa chcel na strednú v podstate dostať na športový gympel, tým, že som aj hrával futbal aj toto, ale nakoniec to tak nemalo byť asi a prešiel som si nejakou tou priemyslovkou odbornou a potom som v podstate išiel skúsiť túto do Banskej Bystrice na filozofickú fakultu. Prijímacie skúšky som spravil a bol som šťastný, že idem skúsiť to, čo ma v podstate bavilo celý život, alebo vtedy doterajší život a chcel by som v nejakom takomto, možno v tej športovej sfére niekde fungovať. Ešte som vtedy nevedel, či to bude futbal, či to bude niečo iné a prešiel som si trenerským odborom a nakoniec na jednom seminári v Bratislave, kde prednášal Roman Čvantner, tak som si povedal, že chcel by som skúsiť niečo takéto, oslovilo ma tá kondičná sféra. Tým, že som to v podstate aj študoval a išiel som za ním s tým, že by som to chcel vyskúšať. Že či náhodou nehľada trénera vo fitness centre v Bystrici a nakoniec to tak dopadlo, že mám prísť, porozprávame sa, vyskúšam to tam, alebo že budem mať nejaké miesto a nakoniec to tak dopadlo, že som tam. Už teraz mám taký pocit, že už je to možno aj 5. rok, alebo 5. rok práve beží. A už je to tiež nejaká doba a sme tam super partia. Veľa ma to tam naučilo a v podstate vďaka Romanovi a vďaka tomu priestoru som sa dostal aj tam, kde som aktuálne. Čiže dostal som sa tam cez, bolo zrazu miesto, môžem to tak asi povedať, že uvoľnilo sa miesto asi na mieste kondičného trénera v mládeži v Podbrezovej a tam som, mám taký pocit, tesne pred koronou začal. A bolo to také obdobie, že však aj tá korona, vieme ako to bolo, že aj v rámci toho futbalu a v rámci toho profi športu sa fungovalo tak nejako, že trénovalo sa, netrénovalo sa. Viac menej s tými hráčmi sme komunikovali na diaľku, posielali sa plány a bolo to také, nebolo to úplne také, ako som si možno predstavoval aj tam. A potom sa zrazu na základe nejakých personálnych zmien v A týme naskytla táto možnosť, že v podstate by som mohol ísť do A týmu a samozrejme, bolo by to pre mňa zase či už kariérny postup, alebo nová výzva, niečo, čo som si možno predtým ešte nevedel predstaviť a zrazu to bolo reálne a vtedy to vlastne nastalo, tak ako sme sa bavili, že 2,5 roka dozadu od teraz, dá sa povedať, že na konci sezóny to bude 2,5 roka, tak vtedy to nastalo a nejako som sa tak zapracoval, že zatiaľ sú so mnou spokojení, chvála Bohu, takže teším sa, že sa nám v podstate pred necelým rokom podaril postup, čo som bol súčasťou a som za to vďačný. Je to na celý život či už zážitok, alebo aj skúsenosť. A teraz vo Fortuna Lige to sa asi nemusíme baviť. No, tam už konfrontácia s tými najlepšími mužstvami na Slovensku a či už s mužstvami, hráčmi, trénermi a tak ďalej, s tým, všetko s tým spojené. Čiže je to pre mňa niečo, čo si odnesiem do toho ďalšieho možno života alebo rastu. A uvidíme, že kde to ešte pôjde. Tak možno je to aj také, že keď sa stretneš napríklad s Romanom, keď hráte so Slovanom, tak si tak poviete, kto z koho. Je to taký mikrosúboj medzi vami. No. Čiže ty si si to zažil. Začal si teda vlastne v nižšej súťaži, ale postúpili ste do najvyššej súťaže. Aké to bolo pre teba? V podstate relatívne mladý chalanisko, zrazu si prišiel a sekal si tam chalanov, ktorí boli niektorí možno o 10 rokov starší. Ale myslím si, ty už teraz nie sú samozrejme, ale teda keby som ich si tak len predstavil, či už je to Breza, Vyšľahaný, Boris, Erik, tak to boli všetko chalani, ktorí si starší, asi nemusel si navyše kričať na nich, lebo to sú proste driči. Vieš čo, určite nie. Tak to sú presne týchto chalanov, čo si vymenoval, ale aj viacej aj z tých mladých. Musím povedať, že veľké percento z tohto mužstva je aktuálne, ktoré je tam a nastali tam samozrejme nejaké zmeny, ale aj minulý rok, čo bola partia, tak ako veľké percento z nich pracovalo navyše a pýtalo sa, že čo si môžu dať vtedy a vtedy. Bolo to super, nebol problém vždy, alebo nikdy teda s nikým. A či už sme robili, prejdu si vždy nejakými fyzickými testami, kde zistíme, že kto je v úvodzovkách lepší, horší, ale že kto má kde aké deficity a na čo môžeme niekde popracovať, aby sme hlavne možno aj zraneniam predišli.
A vždycky s tými chalanmi nebol žiadny problém, aj keď si, ako si povedal, je tam nie úplne 10, ale u niektorých, ako Breza napríklad, je tam nejaký 7-8 ročný rozdiel. Takže ako nikdy som s nimi ja nemal problém, verím, že ani oni so mnou a myslím si, že vychádzali sme výborne, ako ja mám na to len veľmi dobré spomienky na tieto časy, ešte keď chalani boli u nás a tá spolupráca bola fakt, že na to budovni. Ty by si mi vedel pekne aj porozprávať, to by bola nejaká pekná tabulka, že by si mi začal postupne na každého jedného hráča. Možno keby som si celú tú základnú jedenástku zobral, tak možno by si mi, alebo zoberme úplne celý tým, také tie naj, ktoré vieš vyzdvihnúť, u ktorých hráčov možno, že najsilnejší, možno najslabší, paradoxne, ktorý hráč je možno najrýchlejší, možno vytrvalostne, samozrejme rýchlostne, čiže rôzne tieto také atribúty, tak ktorých by si vedel tak dať takých najväčších miesi železcov, takých tých najmocnejších. Vieš čo, niekedy je takto pre mňa ťažké vyťahnuť takto nejaké konkrétne mená, aby som, nie že niekoho neurazil. Ak by ti náhodou nenapadlo, tak ti môžem pošepkať, ak by ti vypadlo krstné meno. Nie, to by som mal zvládnuť, ale čo sa týka napríklad tej rýchlosti, čo si spomenul, tak tam by som mohol spomenúť napríklad Samuela Ďatka, teraz už napríklad Paťa Blahuta, ktorý prišiel v zime z Pohronia. Teraz narýchlo rozmýšľam. Rozmýšľam. Jozef Špírka napríklad, ktorý je aj z pohľadu tej vytrvalosti jeden z tých top. A ktorý mal napríklad minulý rok taký dlhší výpadok kvôli zraneniu kolena, ale myslím si, že sa vrátil takže v podstate ešte to možno niekde posunul vyššie, tak ako bolo predtým, pred zranením. Čo sa týka Jozefa, no a čo sa týka ostatných, najväčší tí železomiesiči, alebo tí, čo trávia možno najviac hodín v posilke, tak to môžem spomenúť možno Reného Paraja, predtým Michala Breznaníka samozrejme. Napríklad aj Kuky je tam často skôr z pohľadu nejakej tej možno prevencie, ale fakt veľa chalanov, veľa mladých chalanov, teraz... Brankári sa mi zrazu, Richard Lundha trošku zmúžnil. Áno, všetci. Ako brankári to majú tak, že oni fungujú trošku na inej... Nie, také samostatné nie, že, jednotky. Áno, oni sú také samostatné jednotky, kde v podstate majú ten program trošku iný a prispôsobený tak, aby v podstate tí brankári musia mať niekde viac a niekde to možno inak prispôsobené, čiže snažíme sa to aj z tohto pohľadu individualizovať a tým pádom oni tam tiež trávia dosť času. Tiež sú tam skoro každý deň, takže myslím teraz posilňovní. Ale aby som nezabudol aj na tých mladých, ktorí v podstate teraz Nikola Šikula, Andy Masaryk a títo ostatní možno nemusím menovať, ale celá tá partia, ktorý Adam Horváth a spol, ktorí proste dennodenne na sebe pracujú. Filip Mielke napríklad, ktorý tiež už sa mu trošku mení postava, čo sa nám všetkým asi páči a není to samozrejme o tej postave vo futbale, ale u neho to možno bol taký nejaký element, ktorý sme chceli možno zlepšiť už kvôli tomu, že ten futbal tak ako sa zintenzívnil, tak sa aj v podstate aj je to dosť z pohľadu z tej fyzickej stránky je to dosť a tým, že on trénuje s Ačkom už dlhšie a chceli by sme ho možno niekedy vidieť aj v nejakom tom zápase, ako napríklad v Trnave nastúpil. Tak myslím si, že futbalovo je pre trénera zaujímavý a uvidíme, že ako to pôjde s týmito chlami ďalej, ale pracujú, aby som to teda spomenul väčšie množstvo tých chlapcov, tak pracujú na sebe. Pracujú na sebe a nám sa to páči. To boli také tie rýchlosť, vytrvalosť, sila, všetky boli tu. Ale potom, keď sme tak išli dole, že neviem, či by si chcel aj o takých chalanoch, možno takých lajdákoch, ale to by si si asi netrúfal, lebo to by ti strašne nakurili v šatni. Ale že komu by sa možno ešte zišlo trošku viac na niečom popracovať? Ale asi tam samozrejme sú také veci, lebo... Alebo možno keď sa vrátite po Vianociach, kto má také najväčšie previsáčiky a takto, že kto si tak najviac bašti? Kto má napnuté tričko najviac, napríklad, ale toto dole napríklad. Z tej spodnej party, lebo sila ide z brucha. Hej. Vieš čo, ťažko do tohto niekoho spomenúť konkrétne, tak ako som spomínal, že už z tejto spodnej sféry, ako si to naznačil, tak fakt ťažko niekoho, lebo zajtra by som zaparkoval auto a už by som... Obtrhané späťáky, kľúčom mi to niekto obišiel, jasné. Takže toto, ale
Všetci sú profesionáli, áno, všetci áno. Makajú na 100%. Aj čo sa týka toho, že nejaký návrat po zimnej prestávke alebo po letnej, myslím si, že to tam to až tak neriešime, ale keď si cez zimu niečo viacej doprajú chalani, tak myslím si, že nikto tam nie je taký, že by sme, keď odmeriame tu, kde v podstate je to jeden z testov, ktorý sa v podstate robí po takejto pauze, tak nevíde tam niekomu, myslím si, o 5-10% viac. Takže myslím si, že to zatiaľ ako chalani zvládajú aj z pohľadu tohto, akože z tejto stránky. A nechodia za tebou napríklad aj tréneri, že by si tiež chceli trošku naložiť s chalanmi, že tiež by chceli mať také postavičky? Lebo ja viem napríklad o trénerovi brankárov, o Tomášovi Čechovičovi, ten si chodí, maká, ten driape. To... Aj keď neviem, či tiež mi niečo zajtra nepovie, ale... Nie, ale... to zase ja viem, že on chodí makať. Chodí. Keď prišiel sem, tak prvé, čo mi povedali chalani, že tak sa ho spýta, že prečo necvičí Lidka. Hej. Ale to sme si zase, my sme si tlápli, lebo to ja viem, aký je to hnusný a tvrdohlavý sval, že to môžeš bušiť, koľko chceš. Áno. Ale možno tréneri, však máš tam napríklad aj Pišta, ten by si tiež mohol zabušiť. Pištu som raz načapal, keď už si ho spomenul, tak som ho raz načapal. Máme tam taký stroj na predkopávanie na nohy, na predné, a dá sa to prerobiť aj na zadné stehná, kde v podstate zakopávaš. A raz som ho tam načapal, neviem, či aj dve opakovania nespravil, ale potom... Že na zakopávačkách predkopával, na druhý deň svalovica, čiže nechal to tak. A hlavný tréner, ten určite nemá čas na toto, lebo ten to má ten systém, ten má všetko tak pod palcom, ten asi nemá čas veľmi si takto zasvičiť. Ten je tam od rána samozrejme prvý a posledný veľakrát aj odchádza. Že posledný zhasnúť svetlo a tréner, jasné. Hej, áno, to som počul. Myslím si, že do posilky ako chodí často, chodí často, nemôžem povedať, ale skôr kontrolovať, je to, alebo skôr je to aj taká kontrola, alebo porozprávať s chalanmi, ale cvičenie, bolo tam tiež pár opakovaní, ale nie je to také možno, ako by on chcel. Ale vravo, že má nejaké také ako problémy samozrejme z hradskej kariéry, čo ho sprevádzajú kolena a tak ďalej, tak nejaké pohyby, kebyže sem tam spraví. My sme mu aj s kolegom fyzioterapeutom hovorili, že niečo také, aby ho to držalo pokope, nebolo by zle spraviť, ale zatiaľ si na to úplne našiel čas, možno na to ten čas ešte len príde. Dobre, no minimálne auto zajtra doškriabané nebudeš mať, späťaky obtrhané nebudeš mať, ale ver tomu, že kabína, kde je realizačný tým, bude asi primknutá trošku. Ak sleduješ kopačky, čo viem, že sleduješ, no. Tak s tebou si špeciálne dám na záver aj jeden futbal, aj jeden hokej. Čo ty na to? Som tomu otvorený. Si tu prvýkrát, takže vyskúšame, čo nám prejde. Hokej som už... Malý, takže... Áno, vedia tiež, ale už som sa to tu za tých pár rokov naučil, tieto strunkové veci. Takže začneme futbalom. Premiérový futbal s Jožkom Janzíkom, takže nech sa páči. Ty. Idem hodiť, hej? Ideš hodiť a hráme na zlatý. Počkaj, ja som si bránu napravil. Hráme na zlatý gól. Tak to sa musím sústrediť. To sa sústredi, aby si mi dobre nahral. Výborne si sa sústredil. Ti len pripomeniem, že toto ma naučil Mišo Breznaník. Ej, ale to som si posúvačka, dal teraz, hej? Na dobrého. Mm-hmm. Krásne, tak to bol krásny. Toto bola rýchla vec. Dlhý zápas. Toto bola rýchla vec, takže po takomto dobrom, rýchlom futbale, ozaj ďakujem ti za gratuláciu, som si ju vypýtal. Povieme ešte dve zaujímavé informácie. Tá prvá je, že máš nejaké životné veci, ktoré ťa čakajú onedlho. Životné veci, áno. O 2 mesiace v podstate ma čaká svadba, takže životný krok a bude to pre mňa zmena, keďže... Samozrejme, spojené s tou prácou, že nie som veľmi doma, aj tie víkendy zaplnené veľakrát prácou, či už na zápasoch, alebo aj pri počítači a pri nejakých vyhodnocovacích veciach, takže toto, ale bude to pre mňa krok vpred v rámci možno tej životnej cesty, tak uvidíme, no. Teším sa na to. Dobre. A tú druhú vec, tá bude trošku nadlhšie a to si necháme potom na počas hokeja. Ja ťa budem trošku zabávať, takže poprosíme hokej, chlapci. Takže predtým, ako sme tu mali hokej, som povedal, že to bude nadlhšie, tak ja to vysvetlím, ono by to malo byť naozaj nadlhšie, pretože o tebe mi povedali chalani, že to, čo ja dokážem povedať za minútu, tak tebe bude trvať asi tak 4 minúty. A ja som si myslel, že ty budeš hľadať slova, že budeš naťahovať, ale v podstate ja som mal pocit, že z teba to išlo parádne, že to proste rapotalo a išiel si k veci, takže... Chalani, v tomto s vami nesúhlasím, teraz si musím trošku prihriať polievočku. Tu si musíme ešte zistiť, ale... kto to spomenul. Vieš čo, bolo ich viacej. Boli to aj chalani z posilky a dokonca aj z Podbresky, ale ja nikdy svoje zdroje neprezrádzam.
Ale je to, je tam tom niečo pravdy, že ti to trvá dlhšie? A ak to teda trvá dlho, toto, čo mi budeš vysvetľovať, tak poďme hrať. Normálne vidím, že už si páčky nastavil. Ja to len v rýchlosti, lebo ja sa na toto musím sústrediť. Ja si sa musíš sústrediť, nevieš dve veci robiť naraz. Nie, čo si. Tak daj, takže máš na to 10 sekúnd na vysvetlenie. Poď, odpočítam. V rýchlosti, vieš čo, mám to možno nejako tak od maminy, teraz sa je bude čkať, ale je na to niečo pravdy, lebo keď chcem niečo niekedy vysvetliť, tak to niekedy idem cez Košice, ako sa hovorí, a potom to vysvetlím niekedy aj v hlasovkách, ale oni mi hovoria aj v posilke, keď 10. To teda spomenuli. Už to bolo 10? No, už asi 20, ale poď. Tak má to byť 20 sekundová hlasovka, niekedy 4 veci povedať a nakoniec 2 minúty a zbadám sa, že aha, tak chalán to bude trošku dlhšie počúvať. Výborne, takže toto, v tomto to bolo. Áno. Takže ja dáme 3-2-1 teraz, chyť si toho pandrláčika, ktorého to. Môžeš aj hodiť buly, môžeš. No, tak hodíme poď. To, hej? A na červenú stranu. Výborne. Videl som, že si páčky ešte hľadal, ale ja sa tohto nebojím, lebo toto o to mám. Ja idem na túto žltú bránu, hej, normálne. Ideš na tú bránu, teraz kde ti pôjde o chvíľu puk, na tú, hej, ale toto je na dlhšie. Aj, to bola žrt. A počkaj, bol? Nebol. Nie, tuto máš tohto. Pozri. Poď, lebo toto je pres. Aha, ho. Je toto možné? Benji, sorry, ako robím, čo môžem, je to tam. No, tak gratulujem druhýkrát. Teda. Ja som taký víťazný tým, ja sa tak teším, keď som videl, ako nevieš chytať páčky. To som netušil, že ma to no dobre, čakať. Toto pekne zasuniem. Hej. A upracujeme, aby sme sa nezachytili. No dobre, takže toto bol ten kondičný tréner, ktorého tam vidíte pred každým zápasom a aj po zápase a dokonca aj cez polčas, Jožko Janzik, takže ja som rád, že si našiel čas, pretože viem, že si tiež zaprataný v tých svojich veciach, tabulky a všetky. Viem, že máte teraz nové GPS-ka, takže o tom by si vraj vedel aj pol hodinu rozprávať, ale to na budúce štúdio. Okay. Keď budete dvíhať nejaký ten pohár navyše, ktorý dúfajme, budem, dúfajme. Ale nemyslel som teraz taký pohár, aj taký nejaký, čo sa dvíha dvomi rukami nad hlavou. Dúfajme, že taký tak bude. Potom ťa ešte rád uvidím, však my sa poznáme veľa rokov, takže ja som rád, že aj na takomto poli sme sa mohli. Na premiéru to bolo, myslím si, že až nadštandardné. Takže teším sa z takéhoto respondenta, kondičný tréner z Podbrezovej. Vy nezabudnite, že v najbližšom kole, a to treba samozrejme prísť, pretože je to posledný domáci zápas, ktorý Podbrezovčania odohrajú, bude to proti Trnave. Bude to v sobotu 16:30 a myslím si, že to by sa patrilo, aby ten štadión a tá rozlúčka s domácim posledným zápasom bola v čo najhojnejšom počte. Takže tešíme sa, že prídete na štadión a samozrejme vidíme sa aj tu v našom štúdiu potom.